Istá internetová stránka vyzvala svojich čitateľov, aby sa podelili s bizarnými zážitkami na návštevách z čias detstva. Tu sú niektoré z nich, citujem. S kamarátmi sme sa boli hrať u spolužiaka, ktorého rodičia boli bohatí. Z ničoho nič nám prišli oznámiť, že si potrebujú niečo vybaviť a vrátia sa za hodinu. Až neskôr sme zistili, že ostali doma obedovať a nás zamkli v izbe, aby sa nemuseli deliť o jedlo. To je ďalší príbeh, citujem opäť. Kamarátkina rodina mala na poličke svätyňu venovanú babičke. Sviečky, krížiky, fotky. Myslela som si, že babička zomrela. Kamarátka mi však vysvetlila, že babička žije, celá ich rodina funguje ako malá sekta a babka je vodcom, ktorého musia všetci takto uctievať. No a napokon, citujem opäť, keď som bol u spolužiaka, dôrazne ma upozornil, že do obývačky nesmiem vstúpiť, lebo otec je akurát na rybačke. Nedalo mi to a tajne som tam nakúkol. Spolužiakov foter mal naozaj v rukách udicu a na samom konci udice bola zavesená ako obrovská ryba jeho mama. Úplne nahá. Ale to vraj bola hrozne úspešná rybačka, lebo úhora už držal. Či ho to bavilo chytať stále dookola jednu a tú istú rybu. No ale zase na druhej strane, ak tú rybu už mal nahú na háčiku, aj keď nebola zlatá, som presvedčený o tom, že bola schopná mu splniť jeho tri hlavné želania. Ja mám dve také krátke poznámočky. Ano? Tomu, že tí, čo poslali do tej izby, aby neobedovali s nimi, alebo s lakomi, no veď preto sú bohatí. To by chudobný človek neurobil. Chudobný sa rozdelí so všetkým. No pokiaľ ide o tú rybačku, ja som starý rybár, a všetci chytajú na mušku, alebo na nejakú drď a na kukurica, môžem vám zodpovedne povedať, že baby sa chytajú na červíka. A je vegetariánka, tak v tom prípade tá Tomášová uhorka. Pán Lasica mal rád takú historku o jednom českom úradníkovi, ktorý tu bol po 18. až do vojny. A mal taký zvyk zapisovať si každý svoj výdaj. Takže keď sa potom našiel ten jeho zápisník, tak tam boli zápisy typu polévka, korunu 20, svíčková 4,80, minerálka 0,80 haléžu v zátvorke. Nemuselo být. To je čistý lajk. Jedna vec je, čo sú spomienky z detstva, ale druhá vec je, čo sú spomienky na deti, lebo som chodil na bilingválne gymnáziu. Tam boli americké lektorky a tie po veľkej noci došli do kabinetu úplne vydesené, že za nimi došli ich žiaci a že ich zbili korbáčmi. A teraz tie staršie učiteľky, že no, u nás nikto nebol. Ale ja len chcem povedať k tomu, že k tej veci s tým kultom starej mamy, ktorá bola akože mala svätyňu a tak, že my sa na tom smejeme, ako to u nás bolo niečo, však si zoberte, u nás kult starých mám je tá najzákladnejšie náboženstvo ešte nad všetkými oficiálnymi náboženstvami v krajine. Len si zoberte, máte doma kríž možno na stene, ale obraz babičky určite visí hneď vedľa. To je normálne, že to je, kedy si vysel prezident v kanceláriách. Stará mama, a teraz pamätám, že to bolo, stará mama mala k nám prísť, tak to hneď všetko upratať a len nespomínajte Mečiara pred ňou. To boli prípravy, to sme sa týždeň pripravovali, príde stará mama, to bolo horšie, keby mal pápež prísť na audienciu. A druhá vec, že stará mama mala jediné dovolené nás mučiť ako deti. Neviem, či si pamätáte, ale to bolo, najhoršie bolo, že to som úplne mal, že za ucho a takto, ale najhorší typ mučenia, to mi dáte za pravdu, od starých mám bolo, že ja som sa normálne 4-krát skontroloval v zrkadle, či nemám najmenšiu špinku. Lebo to bola najhoršia vec, ak stará mama prišla, že... A takto ti dománe celú tú svoju slinu natrela, my sme... To boli najväčšie traumy, čo ja mám dodnes, že... Nezabúdaj na nechty. Babička to ošvácala tak, že potom ťa bolelo už len keď si pohár chytil.
No. Ja som rozmýšľala, že ja keď som bola malá, že návštevy, ja som veľa návštev so svojimi rodičmi neabsolvovala, nechceli ma oni brávať so sebou. Mama vždy tvrdila, ale ty tam zase dačo povieš nevhodné, alebo ty si s tým tvojim jazykom potrepeš, alebo dačo vyvedieš zase. Tak ma nebrávali veľmi so sebou. Ale raz sme teda išli vlakom a oproti mne v tom vlaku sedela taká naozaj staršia pani, ale taká nobl, hej, taká, že nahodená, nechtíky, všetko urobené a tak. A mama už hovorila, ja už som sa prelakla, lebo si sa veľmi na ňu tak zahľadila a potom si sa opýtala, že prečo má tie pery také červené, že prečo tá červená farba. A tá pani ti povedala, no vieš, tak to ja musím, lebo to je, keď sa takto, hej, namalujem, keď mám tie pery červené, to je ako zázrak. Hej, keď to celé urobím, tak sa stane zázrak a potom budem mladšia a krajšia, maličká. A ja som sa tak, že vraj chvíľu na ňu hľadela dlhšie a potom som povedala, a kedy už sa ten zázrak stane?